Pozdravujem všetkých Gatria pozitívnych aj divákov Motostore. Ak by si sa náhodou pýtal, že prečo mám toto na hlave, dostaneme sa k tomu. Sofia, Ahojte. Ktorú už môžete poznať aj z predošlých videí, keďže robili sme už niekoľko videí, môžeš si tam kliknúť na ten odkaz a môžeš si pozrieť predošlé modely prilieb AGV, ktoré sme natáčali tu v AGV Dynes v Bratislave pre vás. A dnes Sofia pre vás pripravila ďalšiu príľbu. Tentokrát ale sme si povedali, že uľahodíme srdiečkám, ktoré sa vozia na skútroch, dajme tomu, po meste a hľadajú niečo iné než integrálku. Takže pretrhneme tú niť káčkovej rady prilieb a Sofia vám ukáže, čo vám na dnes pripravila. Keďže ja som si pripravil takýto modný doplnok, krásny, ty ho potrebovať pri tejto príľbe nebudeš, pretože príľbu, ktorú Sofia pre vás pripravila, je tres, tak nepotrebuje takéto okuliare, aby ti nefúkalo do očí, pretože má štít. Máme tu otvorenú príľbu skutrovú, model ETRS. V balení sa teda nachádza samotná príľba, vrecko na príľbu, manuál s nálepkou. Môžeš odložiť? Šarmátny asistent to odloží na bok. Táto príľba je určená hlavne teda pre skutristov, niekde do mesta, prípadne aj mimo mesta, ale teda skôr na tie kratšie trasy, keďže vlastne je otvorená, hej. Aj keď spomínali sme v niektorom z predošlých videí aj to, že vrelo odporúčame aj pre skútristov, aby nosili integrálku alebo nejakú vyklapaciu príľbu a tak ďalej, pretože veľa ľudí si hovorí, že je to len skútrik. Vieš, a ideme na nejakých 50 po meste. Lenže v tej 50-ke sa vieš rovnako vysypať na skútri ako na motorke a takisto aj ten skúter dokáže ísť 100, 120 rovnako ako motorka. Takže je to fajn, komfortné v lete a tak ďalej, ale ja napriek tomu som zástanca toho, aby si ľudia kupovali integrály. Je to bezpečnejšie určite. Ale keď si iného názoru a si hovoríš, že aj tak ideš ako ja v lete na motorke v šlapkách na kúpalisko, môžeš si dať kľudne aj šerblík na hlavu. Hej, akože čo sa týka toho, tak samozrejme takáto celootvorná príľba je samozrejme viac odvetrávaná než integrála, čiže niekomu je to oveľa pohodlnejšie, keď ide po meste, keď je 30 stupňov a ten betón páli celkovo, takže... To určite áno, o tom vôbec nemusíme asi diskutovať. Verím tomu, že je to komfortnejšie, presne ako vravíš aj v meste a tak ďalej, ale vyvaroval by som každého to, aby v tomto išiel nejakú turistiku. No, už aj kvôli tomu, že nielen čo sa týka bezpečnosti, ale aj čo sa týka hlučnosti, čo dosť veľa ľudí rieši v rámci prílieb, ktorá príľba, aká je hlučná a tak ďalej, tak v tomto si myslím, že práve vďaka tomu odvetrávaniu máš aj väčší hluk, než dajme tomu v takej integrálke. Materiál tejto príľby je vysokodolný termoplast. Väčšinou teda tento materiál sa dáva do všetkých skútrových, alebo teda do 90% skútrových prílieb sa dáva termoplast. Čiže existuje aj Carbon fiber. Určite existuje, u AGVčky existuje teda karbón zmiešaný s iným materiálom. tak, ako to bolo pri K6. Áno. Takže to si ukážeme tiež neskôr, ale teda väčšinou AGVčka má skoro všetky skutrové, teda z toho vysokoodolného termoplastu. Hľadáš motorku? Choď tam, kde to žije. Motostore Bratislava. Kawasaki, Kove, Kimco. Predaj, autorizovaný servis, profesionálny prístup, bez kompromisov. AGV, Dyneze, kompletná výbava pre jazdu. Chceš jazdiť hneď? Motorent, požičovňa motoriek. Motostore, Studená 5, Bratislava. www.motostore.sk. Vrchné vetranie.
Vzadu teda nemáme už žiadne odvetravanie, ako sme teda zvyknutí z predošlých prilieb. Tuto moc toho odvetravania není ani treba, keďže vlastne je celootvorená. Áno. Takže máme tu teda klasika plexisklo, slnečná clona. Čo je super. Áno. Si myslím, že to je veľmi dobré, že je tam slnečná clona. Takže slnečná clona, mikrometrické zapínanie, čiže pre niekoho je to výhodou, rýchlo nasadí, ide. Vyberateľné futro, čiže licnice. Taká poznámka, licnice sú vyberateľné a vymeniteľné vo všetkých veľkostiach, takže z XS-ka, XL-ko sa tam dá dať bez problémov. OK. Takisto teda to má predprípravu pre okuliare. Ak niekto má dioptrické okuliare ako ja, tak je to super, je to tam takisto dať. Predpríprava na komunikátor, čo nie je zvyčajné pre skútrové príľby, ale teda táto má aj predprípravu. A ešte teda k tomu futru, tak opäť teda je z materiálu Dry Speed, čiže v preklade rýchlo schnúce. Čiže v lete, keď v meste cestou do roboty sa ti spotí hlava, tak nemusíš sa báť, že budeš mať pokazený účes, alebo prídeš jak smoknutá kura, lebo ti to rýchlo vyschne. Presne tak. Takisto sa dajú dokúpiť rôzne farby. Plexiskiel, kto by chcel nejakú imidžovku, nejaké zrkadlové, není s tým problém. Ono celkovo tá príľba na mňa pôsobí takým tým, neviem, či len vo mne vyvoláva ten dizajn, alebo či to je tým bokom, alebo čím, jak majú v tých... A few moments later. Top Gun. Jak sa volajú tí piloti tých stíhačiek? Keby v Top Gune mali takéto príľby, ne? Podobne. Dobre, podobne. Nemajú tak kvalitné. Ešte teda, keď si môžeme všimnúť, tak plexisklo je samo o sebe dosť dlhé. Takže čo sa týka toho vzduchu a toho hluku, tak samozrejme je príľba hlučnejšia tým, že je celootvorená, ale teda pekne nefúka do tej príľby tak, pretože je vlastne až po celej úrovni tej príľby. Niektoré sú o niečo kratšie, tie plexisklá. Takže toto je akože celkom plus, čo sa týka obľúbenosti tejto príľby. Všetko, čo potrebuješ k bytiu a k tomu, aby si sa mohol voziť na skútri, tak je to malé, kompaktné. Aj keď, a tu sa dostávame do ďalšej kategórie, že je váha, mi príde, že je ťažšia, jak minulá tá integrála. Je. 0,0, jak momentálne môj tlak. 1386 gramov pri veľkosti M. Čiže môžu byť aj ľahšie, ak to bude nejaké XS alebo S. Výrobca uvádza 1345 gramov v prvej veľkosti škrupiny. Čiže XS. Pri XS-ku, hej. OK. Čiže tých 1386 gramov, na to, že je to otvorená príľba, je vyššia váha, ako napríklad, keď sme mali K6, integrálu. Len na to by som trošku upozornila. Je tu aj iný materiál použitý. Jedna vec. A druhá vec, slnečná clona. A ďalšia vec, je tam trošku väčšie plexisklo, takže toto všetko hrá tú rolu. To sme hovorili už aj pri predošlých príľbách, že tá váha pri tých príľbách sa môže rôzne líšiť. Sú to rôzne permutácie, záležitosti od toho, aký to je materiál, čo všetko je v tej výbave, to znamená tá slnečná clona a podobne. Takže tá váha tam môže kolísať rôznymi smermi, či hore alebo smerom nadol, že môže byť ľahšia tá príľba. A k takým tým ľahším príľbám sa ešte dostaneme, ale skôr, než by sme preberali nejakú ľahkú, športovú, velice obľúbenú príľbu, tak dostaneme sa ešte k tomu, že za koľko bubáčikov môžeme mať túto príľbu. Vy? No, Jet Camp. Stíhačka. Hovorím. Neveríš mi. Podobná. Same, but different. Toto si nasadíš a budeš sa na tom skútri tváriť,
Jak Maverick. Jak Maverick, presne tak. A medzi tými autami, vieš, že byť tebou na plexi, na tom skútri si nakreslím taký krížik, zameriavač. Takže presne, ak chceš túto príľbu v tejto farbe, tak za 159 € sa vieš cítiť ako Maverick. Za 150 €, kto sa môže považovať za Toma Cruisa, Mavericka a tak ďalej? Ty, ak si ju kúpiš. Počiatočná cena teda tejto príľby opäť sme pri klasickej bielej je 129 €. Najvyššia cena je opäť nejaká replika, čiže 199 €. A teda, ako som spomínala, tak táto farba konkrétne, alebo teda aj rôzne grafiky, podobné tejto, pokiaľ to nie sú repliky alebo jednofarebné, 159 €. Mňa len zaujala jedna vec. Aj z takýchto existujú repliky? Ja som si myslel, že len z integrálok. Aj skutrové majú. Môžem do nej ukázať. Tak kebyže mám skúter a chcem takúto príľbu, tak momentálne chcem dve. Jednak chceš byť Maverick a jednak toto chceš mať na hlave, že by ťa bolo vidno v meste. Je to teda Rossiho replika Wintertest. Môžeme si všimnúť na jednej strane slnko, na druhej strane mesiac. Takže... Lavidalovka. Asi si skúpim kulcier. Túto vetu som vôbec nevyartikuloval, je čas skončiť. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte. Ahojte. Titulky aj pre slepých, nech sa páči. Nakoľko som unavený, toto video bude aj v brailovom písme. Ani sme nepovedali, že by nám dali odber a like a podporili nás na OnlyFans, Patreon a podobné platformy platiace. Nevadí, na budúce. Napíšeme to tam. Pošlem každému jednému napíšeš. správu, ktorý nás menuje, že prosím ťa podpor nás. Ja pôjdem k logopédovi. A ja k očnej. Logopéda očná. Ja pôjdem k logopédovi, ty k očnej. Ja k očnému nemusím ísť, ja už mám okuláre. A ja, no.